Modlitba manželky za svojho manžela. Pane Ježišu, vystri svoju ruku nad môjho manžela a požehnaj ho. Prosím ťa, zahrň ho svojim milosrdenstvom a láskou. Zmiluj sa nad ním a odpusť mu všetky hriechy. Prikry ho svojou krvou a chráni ho myseľ, srdce i vzťahy. Uzdrav svojou láskou všetky citové zranenia jeho srdca. Osloboď ho od všetkých vplyvov zlého. Ochraňuj ho na cestách. Pane Ježišu, v Tvojom mene mu žehnám pokoj duše, čistotu srdca a oslobodenie od zlých myšlienok, slov a skutkov. Žehnám mu lásku, radosť, pokoj, životnú múdrosť, chudo modlitby a k plneniu si povinností, srdce plné lásky k Tebe a k ľuďom. Chráň ho v živote pred úkladmi zlého, pred závislostiami rôzneho druhu a nemravnosťou. Požehnaj ho šťastím duše a všetkým potrebným pre život. Žehnám mu v Tvojom mene, aby bol zdravý duchovne, duševne i telesne, aby prišiel do neba s celou našou rodinou. Pane Ježišu, ďakujem Ti, že si pri ňom a že ho žehnáš. Požehnaj i mňa, aby som sa k nemu správala s Tvojou trpezlivosťou, múdrosťou a láskou. Pane Ježišu, Ty miluješ môjho manžela viac ako ja. Verím, že čokoľvek sa s ním stane, Ty o tom vieš. Dôverujem Ti, odovzdávam Ti ho, aby si Ty mohol konať v jeho živote nie podľa mojej predstavy, ale podľa Tvojej múdrosti a lásky. Amen.